Ale čo ste ľudia, ja vás vítam u ďalšieho videjka na kanále GameFrancesk a dneska je to ďalšie videjko z kanála GameFrancesk a proste ďalšie videjko s kanálom VlakyŽSR. Dneska je výnimka toho, že proste hráme nie Open Rails, ale Doptrisim, ale nebudeme sa počuť. Už mi tu dačo posiela. 55004 súhlasí, OK. Traťový súhlas má. Čo som chcel? Takže nebudeme sa počuť, ale hráme tak, že je Praha, Šala, Banská Bystrica. Takže ja mám dve stanice, on má iba jednu medzi. Takže ja budem musieť otáčať vlaky, ináč je to úplne v pohode. Posunujem tu, takže... Takže ešte dorobím posun. Tieto dva vlaky si chcem dať asi preč, lebo tie sa mi absolútne nepáčia. Rozmýšľam, že by som poslal tu 4308. Pošlem mu cez denník 4308. 42. OK, poslal. Páči sa mu to. Takže, výborne, možnosti mám tu výprava na vestidlem. Výborne, aj tu, jasné. Takže takto krásne už si to tu postavíme. Nevojde sa tam, na čo už, tak aj tak to zničíme. Aj tak tam nič nechcem. Ani tu len nič nechcem, no holdno. Nepáčia sa mi tie vlaky, lebo nie sú pekné, lebo sa mi proste nepáčia. To je jedno. Nie tu budem. Dobre. Už som tu. Tak ja by som asi spravil také, že v Banskej Bystrici by som tento vlak otočil, čože ľahučké, iba takto dám, pošli dotaz takto, takto. A asi by som spravil dačo také, že v Prahe by som si spravil nejaký poriadny náklad. Aha, pozrime, odchádza nám tu. Je to vlastne osobný vlak 943, niekoľko 043 a 3 asi, hej. A potom je tam 73 jednotka. Tomu tam pôjde. Zatiaľ by som si tu postavil nejaký náklad, ale čo ak nejaký poriadny náklad. Akože poriadny náklad. Takže si to začo popozerám. Zatiaľ poviem, že videjko zo stanice Šala, čo bude od môjho kamaráta VlakyŽSR, nájdete na jeho kanále určite, ak ho neodoberáte, lebo ak ho odoberáte, tak ho tam určite nájdete. Ak ho neodoberáte, choďte ho hneď odoberať, lebo to je úplne, vážne, chcem ho podporiť. Sice iba začína, snažím sa, chce proste robiť to, čo ja. Ja sa mu snažím pomôcť v jeho sne. Takže mu povedzte aj ty, aj vy a choďte mu tam dať ten buď like, alebo aj odber, ak sa vám to bude páčiť, čo už dúfam, že bude. Jeda. Dobre, toto som nepostavil, to je jedno, ale verím, že sa vám to bude páčiť a mohli by ste odber dať aj mne, ale aj jemu a mohli by ste dať like aj na moje, aj na jeho video. Ak nechcete, nemusíte. A bolo by to fakt dobré. Ale ja si tu zatiaľ teda hľadám dačo, nejaký náklad. Dáme si sem, dajme tu avatar. Kde? OK, súhlasím, pušuje ďalej. Môžem. On tam má, počkaj, čo je tam. 60 sekúnd. 42. 44. Tento má 45. Tak tento môže 46, 47. 48 teoreticky. 48. Dobre, ja si tu zatiaľ spravím nejakého avatara. Zaj s nejakými poriadnymi vozňami, dačo.
OK, výborne, máme to tam porobené. Tohto pošleme asi sem, lebo potom tu sem ešte si dám nejaký rýchliček, možno, ak stihnem. Ak nie, tak proste aj tak si toho dáme tam. Avatar, avatar. Máte tu niečo? Avatary. Avatary asi. Uhlí. Tak dáme si tam teda uhlí. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 15, 16, 18, 19, 20. Zleva. To nie je vážne. Tak čo už no. Banské Bystrice je postavené, takže tam nič nepotrebujem robiť. Tu už iba začneme proste. Už má bielu, môžeme ísť. Ach, jaj. Vchádza, výborné. Výborné. Ešte som sa nepozeral, že čo je toto. Á, krásne, laminátky, zdačím. Tu nejaké sasy, sa mi zdá, sas, hej. So štierkom. Štierk. A to ide to isté. Môže to už postaviť? No. Á, okej, je. Poď, ale tak, aby sa tam vošli jej lokomotívy. Dobre, toto sem už prišlo, už mu... Čakať. Okej, takto. Za minútu odíde, teoreticky, hej, za minútu odíde. Dobre, tak to už stačí. Ne, tak nič. OK. Však pohode. Môže ísť aj tam. Som chcel dať na 3A, ale tak môže ísť aj na L, proste na ľavé z ľavie. Áno, už vypravujeme vlak. Odchádza, výborne. Tu si stávame cestu, poď. Stávame aj vlakovú cestu ďalej, teda posunovú cestu, pardon. To som nepovedal správne, posunovú cestu ďalej. Tu si ho zastavíme, akože proste, že... Ako posunuje, akože ďalej, ale tak... Proste je to tak spravené, že by posunoval iba po námestidlo a ďalej nie. Čiže... Zlé. Chceme, aby posunoval absolútne až úplne do konca, až sem. Takže dúfam, že preposunú až tam. Rozmýšľam, čo teraz. V Banskej Bystrici som chcel ten rýchlik. Najprv doposunujem toto a potom začnem v Banskej Bystrici spraviť ten rýchlik. Toto si tu ešte na 5. Nejakú chvíľočku nechám a potom to pošlem. Výborné, už traťový súhlas. Dobre spravil. Ako vlak to dáme. Takto dáme, že
Nexík. Ja neviem, 577 0 8. A je to. Prišlo mi tu, príjmete vlak 2701 52. OK, a ja mu tam rovno pošlem, či príjme odo mňa 56. A OK, páči sa mu. Hneď budem tu. Dobre. Takže som mu to poslal. Teraz ideme asi v tej Banskej Bystrici posunovať. Keď budú toto na vrchu, to znamená, že lokomotíva bude doľava. Čož teraz chcem? Takže dám expres. Aj taký netradičný expres. Taký trošičku dlhší expres. Dlhší expres. Na to by som odpovedal iba, že proste zoberieme nejakého dobrú lokomotívu. A môžeme ísť. Hehe. Len vyzerá, že tu veľa 383 nemáme. Neviem, čo tam mám dať. Chcel som tam dať si ten, sa volá ten 383 Vectron, ale možno tam dám 193 Vectron, ak ho nájdem. Tu bude, prosím, nech tu bude 193 ČDC EEL PKPC ČDčkový, yes, ten. Takto. Rozmýšľam, že asi si dám Nightjet. Takže DDM-ka. DDM s nejakými náhodnými autami. Tá VB-čka. To tam musím dať. Ale aj keď ja chcem tento farebný. Ja viem, čo spravím. Tak. Ešte tak. Tak, presne. OK. Neviem, čo to je, ale je to asi osoba, takže to postavím sem. To som si, na to som absolútne zabudol. To nikto nevidel. Teraz na to iba dám nejaké vlaby. Vlabmz. Pridaj vlab. Vlabmz. Oh, to nič zaujímavé není. Toto zmažem, toto nedám. Dám tam radšej originál vlaby, a nie tie čedečkové. Vlab ZSSK. Dáme tam aj slovenský asi. Ale ne. Jedine tak vlabmas slovenský. Že toto tam dáme. Toto vlabmečko mu tam dáme. Toto. Toto tam asi nemá, či? Nemá, takže tomu tam dám ešte aj toto. A nakoniec, keďže tam má 5, tak mu tam dám ešte jedno, čo už bude to bude nemecký. A to bude všetko? Hej. Wow. To je fakt mega.
Koľko, kedy to má odchádzať? 56, OK, výborne. To je 56. Ešte iba 55 a pol. Nebude odchádzať. Teraz začneme stavať tomuto posunovú cestu. Posunovú cestu, nie vlakovú. Už som si... Som sa nie naučil, ale už... Už si na to dávam pozor, aby som nepovedal blbosť. Že postavame LVč, tam posunú dvoch lokomotív. Že tam dávame nejakú vlakovú cestu. Posunovú cestu, nie vlakovú. Preto som hovoril, že sem dám rýchlik, že? Tak namiesto rýchliku tam pôjde najjet. Môže byť. Né. Tak. Rozmýšľam, že tento dám ako súpravový. Aj z... Otočiť vozidlo... OK, aj to by sa dalo. Teoreticky, tu sa to dá, nedá. Toto sa dá otočiť? Jasné, že dá... Nechám kam chce. Nechám ho kam chce zastaviť. Vypnem, znova to zapnem. Teraz si zastaviť, kde chce. A môžem zároveň posunovať aj s inými. Tohto dám posunovať tam. Vypojím k nemu nejaké... Vôzne. Vypojím ho nakoniec tohto. Nie, on si zastaví, že úplne... No tak možno na budúce, ale dobrý vlak som si postavil. Ale už asi dlho nebudeme hrať. Dáme, že až sem. A jej, tak to nie dlhý. Tak to si tu dám. Už prišiel Eurocity Euro Night 72. Nie, 73. OK. A to by bolo asi koniec do dneskajšieho videjka. Ja sa tu krásne s vami končím. S týmto krásnym, toto by mohlo začať posunovať, keď som to chcel pripojiť. Tak ďalší, to pripojí, ďalší, ten, to je krása, čo nám tu prišlo. Rozmýšľam, že či sa mám skončiť s týmto, alebo s týmto. Ešte skončím s obidvoma. A takto by som to asi chcel ukončiť. Ešte takto. Toto si tu dáme krásne. Tak. Tak. Je. Tak. Tak. Takže takto by som to tu chcel ukončiť. A čau.